Príjemný dobrý deň, milí diváci. Opäť sa stretávame v našom podcastovom štúdiu. No a dnes moje pozvanie prijal skutočný Drakula, no ale neľakajte sa, neskačte po cesnaku alebo cesnakovej pomazanke. Tá vám nepomôže. Mojim hostom je 11-násobný majster kickboxu a tajského boxu, no a 6-násobný majster sveta. Ja to nebudem naťahovať. Vladimír Drakula Moravčík, vítaj medzi nami. Ďakujem pekne za pozvanie. Vladimír, poďme tak in zrez na to. Skús nám ty vysvetliť, aký je rozdiel medzi tajským boxom a medzi tými ďalšími odnožami, ako je box a tak ďalej. Čo, v čom je také novum, čo je také špecifické pre thajský box? Tak thajský box hlavne nazývajú umenie osmých končatín, kde vlastne využívaš údery rukami, lakťami, kolenami a kopmi. Taký hlavný asi aspekt je o toho, o napríklad od MMA, že MMA je boj aj na zemi, kde v podstate tí zápasníci pokračujú s rôznymi škrteniami, pákami na tej zemi plus údery. A potom máme klasický box, to je v podstate, kde sa boxuje len rukami, nevyužajú sa tam teda nohy. A ešte kickbox, a to je veľmi podobné tomu tajskému boxu, ale tam sa znova nepoužívajú údery lakťami a kolenami, keď tak len jedno koleno napríklad. Často sa aj hovorí práve o tých plných pravidlách thajského boxu. Už si trošku naznačil, takže tento pojem, ak si môžeme vysvetliť. Dobre, plné pravidlá v podstate je, že máš v tom postoji je všetko dovolené. Naozaj môžeš udierať lakťami, môžeš udierať kolenami, môžeš kopať, boxovať, môžeš super strhávať na zem, sú tam povolené také klinče, sa to nazýva. Môžeš tam chytať nohy, naozaj využívať všetky techniky v podstate v tom postoji, aké, aké sú v podstate, aké sa používajú. Takže ten box je, by som povedal, by som povedal uh, najtvrdší, uh, najtvrdší šport v podstate taký v tom postoji. Začneme ale tým najaktuálnejším. Ty si sa práve teraz lúčil z kariérou. a ja musím pre našich divákov povedať, že tvoja bilancia činí takmer 100 zápasov, ale nedá mi sa nespýtať, predsa len neľaká to tú stovku dosiahnuť? Nevrátiš sa predsa len? čo, <laughs> tak ako... Musím povedať, že posledné tie týždne, ako som sa pripravoval na ten zápas, ktorý som mal pred zhruba dvoma týždňami, tak som bol taký troška na vážkach, či teda je ten čas ukončiť tú kariéru alebo, alebo to ešte potiahnuť na tú stovku, lebo naozaj tam mi chýba už len nejaké 4 zápasy. Je to taký ako mílnik v tom, v tom športe bojovom, 100 zápasov, že naozaj to číslo je nádherné. Ale potom som si povedal, že, že to v podstate není o tom, o tých číslach, o tých v podstate štatistikách a o naháňaní nejakých teda, tých číselných zápasov, ale je to viac menej taká cesta, na ktorú som sa vydal pred 20 rokmi a, a v podstate tá mysel moja a aj to telo a všetky tie povinnosti okolo toho mi vždy nahovárali, teda, aby som to ukončil a že treba skončiť v tom najlepšom. A hlavne ja som sa tak aj cítil posledné, posledné 2-3 roky, kde som mal v podstate 3 zápasy, všetky 3 výťazné. A naozaj som sa cítil skvelo, či už kondične alebo aj mentálne. A vtedy som si v podstate povedal, že teraz je ten čas naozaj skončiť na vrchole. Tak som v podstate ukončil svoju kariéru. Tak ja budem dúfať aj v mene divákov, že ťa jedného dňa ešte zlomíme. Na toto sám si povedal, že Dracula je nesmrteľný po tom víťaznom zápase. Ja som si ale všimol, že ten zápas si mal s Dekarvalom plno, ten zápas bol plno v tvojej režii, ale ako si ho videl ty priamo, keď si bol v ringu? Tak ja som sa hlavne, hlavne snažil na ten zápas pripraviť po tej hlavne psychickej stránke, to som teda posledné obdobie veľa zmenil v rámci tej prípravy, ale nie ani tak v tej kondičnej, ale naozaj tej psychickej. No a cítil som sa naozaj skvelo. Do toho zápasu som sa tešil. Cítil som, že tá hlava je nastavená naozaj perfektne. Vtedy som bol, pri... som bol pripravený, aj keby že sú tam trajáty Karvalovia naraz. Naozaj som v tom zápase myslím si, že jednoznačne ťahal za ten silnejší koniec a supera som v podstate k ničomu nepustil a vyhral som v podstate tribula na body. Vyhlasoval som, že ho ukončím v prvom kole KO, mi odkazoval, že mi ide ukončiť kariéru. Tak som teda ja vravel, že ho idem ukončiť v prvom kole a aj keď som teda tak nastúpil a naozaj to prvé kolo bolo výživné, si myslím, z mojej strany, ale musím povedať, že teda super bol držiak a zniesol neskutočné rany a naozaj sa nezlakol a bojoval až do posledného, až do posledného kola. Naozaj stále bol nebezpečný. Takže mňa to samozrejme tešilo, že som ten zápas zvládol a že som to takto, tak to ako keby Noblesov ukončil tú svoju kariéru naozaj s takýmto krásnym zápasom. Si mi môj komentár zobral prakticky <laughs> z úst, pretože presne som chcel zhodnotiť, že je fantastické nielen tá tvoja dominancia, je fantastická v tom zápase, ale aj to, čo ten super vydržal. Mm. A je niekto, koho si si vždy prial do Ringu, ale nedostal si sa tam s ním? Mm, vieš, v podstate ja keď som... Tej, Počas tej celé kariéry ja som naozaj boxoval e, s celým svetom. Ja som boxoval so svetovými jednotkami, či už to v tajskom boxe alebo v kickboxe. Jocen, Klaj, Kišenko e, Kozmo, to sú, boli, no, to sú také mená. Ono, ťažko to je ne, e, hovoriť ľuďom, ktorí až tak teda sa do toho sveta tých bojových športov ne, nevyznajú a nepoznajú týchto ľudí. Ale ja to vždy prirovnávam, dajme k tomu k fotbalu alebo k takým športom naozaj, e, čo sú teda známejšie v tej šir, širšej verejnosti. A je to ako keby, že Slován Bratislava poráža Real Madrid Barcelonu a, a, a takéto proste veľko kluby. Takže naozaj ja som boxoval so svetovou špičkou. Bol som vlastne e, šestka najlepšia v poloťažkej váhe na svete. Takže to sú, to sú proste obrovské veci, ktoré sa mi podarili dokázať a mňa len mrzí, že naozaj v tej dobe, keď nebolo Instagram, Facebook a sociálne siete, v podstate o mne nikto nevedel a a stále je to také v podstate, že málo ľudí vie, že nejakého Slováka tu majú, ktorý boxoval so svetovou špičkou a naozaj nie, že boxoval a že len si sa išiel niekde previesť a ukázať, ale proste aj vyhrával zápasy, nosil svetové tituly zvonka a ja si myslím, že Slováci môžu byť hrdí že niekoho takého majú. Na tebe je určite obdivuhodné práve to, možno niektorí ľudia nevedia, ale skulárov ja viem, že ty si si nikdy nevybral ľahšiu cestu, ty si naozaj chcel vždy zapasiť s tými tip-top uh, supermi a aj keď si išiel naozaj o titul, tak ty si si nevybral tú ľahšiu cestu, ako si vyberú mnohí, aby mali tu napríklad nejakú obhajobu istú a tak ďalej, ale ty si naozaj si vybral tie špičky, ako si sám povedal. No ale dobre, v, čom by bol, v čom by bol Vladimír Moravčík iný, keby začínal teraz tajským boxom, ako by on teda promoval zápasy alebo podobne. Čo by si robil vo svete Instagramu a sociálnych sietí inak? <laughs> no to je dobrá otázka. Vieš, ja som možno tým, že teda som starší ročník, tak tie sociálne siete až tak teda tiež ma nejako nelákajú. Robím to viac menej len z toho, aby ľudia o mne vedeli, teda aby, <clears throat> aby som si vedela aj nejakú pomôcť, buď nejakou reklamou od nejakých sponzorov a teda. Takže, ako by, to, ako by som to riešil teraz, keďže mám o 20 rokov menej... No neviem, ono zase na jednej strane, vieš, že je taká doba, že bez toho to naozaj nejde. Ono, ja sám som zakladateľom jednej organizácie, pod Dracula Fight Night, a sám viem, že čo my vlastne očakávame od tých bojovníkov. Chceme, aby to propagovali, aby v podstate masírovali, že idú mať zápas, aby, aby v podstate robili s tými sieťami. Takže je to naozaj náročné. My ešte nie sme v takom štádiu, kde, kde tí chalani naozaj boxujú za veľké peniaze a môžu si povedať, no, ale ja ti to nebudem robiť, vieš, v podstate je to, je to taká teraz taká ťažká doba v tomto, podľa mňa. Takže No hlavne by som sa sústredil teda na seba, každopádne, a určite by som, určite by som makal tak, ako som makal predtým, keď neboli Instagramy a Facebooky, proste, lebo teraz často tí mladí chalani viac teda točia seba, ako, ako trénujú. Že to v tom vidím ako najväčší problém. Každý očakáva, že prídu výsledky sami od seba a že sa niekde ponahrávajú po Instagrame, ako som takedy, keď vidím aj dnešnú mládež, ako spolu komunikujú. Podľa mňa národ hlúpne momentálne teraz touto dobou, lebo to je naozaj dnešní mladí ľudia sedia v meste oproti sebe a oni nerozprávajú sa normálne ako my teraz. Oni sú normálne na mobil a komunikujú cez mobil, komunikujú cez rôzne tie čety, nejaké pózy, chápeš, že to podľa mňa už národ dementie a za sa rozprávať ako v praveku, že už budeme len si ukazovať. Takže ako príde mi to už troška cez čiaru. To je pravda. Prejdime si nejaké milníky z tvojej kariéry. Začneme teda úplnými začiatkami. Ja si pamätám, že ty si začal nie úplne v tom štandardnom mladom veku, ale Kedy si ty vlastne začal s bojovými športami? Vieš čo, to všetko začalo veľmi zvláštne, ako ja keď to pozriem za tou svoju kariéru, je to podľa mňa až priam neuveriteľné, lebo v prvom rade mňa bojové športy nikdy nebavili. Ja som nerobil žiadny bojový šport, ani karate, v podstate v tej dobe si myslím, že najviac také populárne bolo, keď ešte po základných školách chodili s letáčikmi a zháňali deti do tých, do tých, do tých klubov. A viem, že mňa absolútne karate a žiadny bojový šport nebavil. Ja som v podstate hrával skoro vyše 10 rokov fotbal. No a prvý kontakt prišiel, keď ja som bol ešte na vojne v Žiline. A tam v kasárniach trénovali vlastne tajský box, tam žilínsky klub fungoval. No a vás, vieš, ako na vojne tam sme nemali čo, tak sme sa motali a videl som to tam v telosvične, že to trénujú. Tak som to jedného času išiel tam vyskúšať. Bol som tam na dvoch tréningoch, ako v rámci tých kasární a sa ako celkom ma to bavilo, tam ako sme si zamakali, super. No a skončila vojna, vrátil som sa domov do Banskej Bystrice a kamarát, ktorým som vyrastal vedľa mňa, čo býval vo vchode, tak on tiež trénoval tento tajský box. No a ako som sa vrátil do, z vojny, tak vieš, ako mladý chalan, som mal 21 rokov vtedy, tak teda ja som sa vtedy poflakoval, bári, chápeš, krčmi, proste som nemal, fotbal, fotbal s fotbalom som skončil kvôli, kvôli tej vojne, už som sa späť nevrátil, takže už to bola len taká flákačka a v podstate zháňal som si nejakú robotu a tak. No a ten mi to trénoval a on mi vraj, ja na ten uh, tajský, že povedz si dá trénovať. Na tým, že vlastne ja som celý život športoval, ale naozaj rodičia viedli športom, tak mne ten šport bol naozaj blízky a ja som potreboval niečo robiť, tak som s na ten tréning išiel. No a tak som chodil týždeň, dva a v podstate som začal, ako 21 ročný som začal v podstate trénovať. No ale ja viem aj o tvojom prvom zápase, on ja tak naozaj niečo podľa tých tradičných uh, škatuliek. Ako, ako si sa ty dostal, hlavne po akej dobe si sa ty dostal k prvému zápasu? Tak ono v tej dobe, vieš, ako, uh, jednak v tej dobe to nebolo ako teraz, že naozaj už jednak je viac trénerov, viac skúseností, viac klubov, viac akože dieciek, viac ľudí to trénuje, už sú o tom oveľa viac informácií. Predtým sme to trénovali, proste sme sa stretli nejakí 5 šiesti chalani niekde hozde v pivnici a jeden držal lápy, druhý do toho búchal a proste sa robilo, len proste sa športoval. No a ten je môj kamarát vlastne, ktorý som ňou vyrastal, tak on mal mať zápas, on už trénoval dlhšie, možno rok alebo dva, on už mal aj nejaký zápas a mal, mal mať zápas tiež. No len, že on vtedy ochorel a tréner hovorí, že no, Vlado, že tebe to je celkom dobre po dvoch týždňoch, že mohol by si ísť na ten zápas ty. Ja po dvoch týždňoch, čo sa chodím, ja tam no, ešte ani poriadne neviem, že kde je telo cvičenia, nie ešte, aby som išiel do zápasu. Neboj sa, nás, že to bude v pohode, že to, je, to bude v chráničoch, že to zvládnem, že to bude v pohode. No tak ja som potom tedy prikývol, teda, že dobre, tak ja by som to teda vyskúšal. No a bolo to v žiari nad dronom. No a akože ten zápas bolo jedného času aj na, na YouTube, akože bolo to veľmi komické, teda keď som sa videl, ako som tam chodil ako taký kohút. No ale nakoniec zápasom, zo zápasu som vkočil a nakoniec som aj vyhral. A, a to bol taký asi prvý taký, čo ma tak viac ešte pripútalo k tomu zápasu, lebo sa mi to zapáčilo, ako tam tí ľudia proste tlieskali. Ako som bol, vieš, bol to taký akože známy v úvodzovkách, vej, že tí chalani ma prišli pozbudiť hlavne z Bystrice, do, čom, s, som, s ktorými som vyrastal. A to bol taký prvý moment, ktorý ma viac k tomu športu ešte pritiahol. No, ale ty si mal hlavne absolútne dominantnú bilanciu, čo sa týka víťazstiev. Ty si naozaj ako veľká voda prišiel a tá prvá prehra naozaj prišla až po pár rokoch, takže tá bilancia bola fantastická, niekoľko desiatok víťazstiev, až kým tá prvá prehra prišla, mne taká kontrolka teraz zablikala v hlave, ty si spomínal o školy a tak ďalej, ešte dve otázky dozadu, a ja by som sa tohto dotkol, lebo ja viem, že ty promuješ e, tajsky box na školách a dokonca sa ti podarili ano. isté veci aj teraz čerstvo, aj sa do budúcna isté veci plánujú aj na vysokej škole. Vieš ano. nám o tomto povedať niečo viac? Áno, tak nám sa podarilo v podstate pred 5 rokmi dostať tajsky box, ale celkovo úpolové športy, hej, to je to jedno, či to je box, naozaj aj MMA, aj box klasický, alebo kickbox na strednú športovú školu v Banskej Vystrizi. A tam máš ako máš zameranie fotbal, hokej, atletika, basketbal, no naozaj všetky športy je tam, ja neviem, teraz presne nechcem trepnúť, ale možno cez 50 športov je na tej škole. Na no a nám sa pred 5 rokmi tam podarilo dostať teda úpolové športy, ako je tajský box. No a normálne žiaci sa tam v podstate hlásia, je to normálne stredná škola a oni trénujú aj v dobedných hodinách, potom aj vyučovanie, aj v poobedných. Takže je to, je to skvelá vec pre športovcov, ktorí sa teda chcú venovať týmto bojovým športom. Vychovali sme už majsterku sveta v MMA, Veroniku Šmolkovú. Máme tam tiež Radka Chovana, ktorý robí MMA, ktorý bol šiestý na majstrovstvách sveta tiež v Abu Dhabi, máme tam majstro Slovenska v kickboxe, takže naozaj skvelé výsledky robia tých chalani a mňa to samozrejme teší. No a na budúci rok by, by sa nám malo podariť dostať úpolové športy aj na vysokú školu, na UMB v Banskej Bystrici, takže tí žiaci, ktorí sú na tej strednej škole a majú kúť ďalej študovať, tak sa môžu presunúť v podstate na vysokú školu a ďalej sa zveľaďovať v tomto športe. takže, takže je to je to skvelé, že nebudeme mať teda len športovcov, ale budeme mať aj ľudí, ktorí budú mať na to vzdelanie, budú môcť robiť tú metodiku toho športu, takže to je super. Nebudeme teda dúfať, že sa ti to podarí rozvinúť čo najviac a najúspešnejšie, ale v súvislosti s mládežou mi napadajú dve otázky. Prvá, ako sa ti pracuje s mládežou a po druhé, ako sa ti zápasy s mládežou, ja narážam aj na Ronyho Paradise Hera, lebo predsa len tam bol 20 ročný rozdiel, takže, tammer, takže ak nám vieš o tomto niečo povedať. Vieš čo, práca s mládežou je určite hádam najťažšia, aká môže byť. Teda, hlavne teda stredoškolský vek lebo v podstate ja mám v klube aj malé deti tam trénujeme, také od, od 6 rokov vyššie to je tiež akože záhul musím povedať, že akože detská to je energia, to proste lieta krížom, krážom, to ako da, kedy tam musia byť aj dvaja tréneri aby ten tréning naozaj uh, mal, uh, význam. mal uh, význam presne ale aj uh, teda tí stredoškoláci no, tak ako vieš, ako to sú chalani mladí oni jednak uh, ich to baví hlásia sa na tú školu ale nevedia veľmi dobre, do čoho idú. Lebo naozaj trénovať aj ráno, aj večer a popri tom sa aj učiť, v podstate, lebo tá škola zase nie je jednoduchá. Je to stredná škola, len no, s maturitou a sú tam dva odbory, takže naozaj nie je jednoduchá a takedy majú naozaj, majú z toho až až, takže Není to jednoduché, takže... Ale tak snažia sa zase, no, musím povedať. Robia to hlavne pre seba, ja sa snažím teda im vždy vysvetliť, že robia to pre seba a ak chcú niekedy niečo dokázať, tak je to skvelá možnosť naozaj sa tam zapreť, vydržať tie 4 roky a majú ďalej potom nábek budíť na tú výšku alebo môžu športovať, oni v podstate skončia už rovno s trénerským kurzom e, sa mi za 3. stupňa, takže môžu robiť ako tréneri u mňa v klube, takže je tam veľa možností, ja si myslím, že to je fajn. Ako bývalý pedagóg so 6,5 za praxou ti musím iba pritakávať, naozaj tá práca s mládežou je obrovská výzva. No. no. ale tá moja druhá otázka, ako sa ti bojuje práve s týmito mladými, cítiš tam naozaj ten vekový rozdiel, alebo vek je v tomto prípade iba číslo? Uh, e, vieš čo, tak určite cítim hlavne v nejakej tej e, rýchlostnej veci, že teda sú sú určite rýchlejší. VGLN číslo? Ako, áno, prikláňam sa k tomu tiež, ale VG len číslo hlavne pocitujem na regenerácii, že ja potrebujem o mnoho viac času na tú regeneráciu. Ďalšia z vecí je, že už toľko netrénujem, ako som trénoval dákedy, dákedy to boli naozaj dvojfázové tréningy, teraz je to už len raz denne a absolútne mi to stačí. A tak povie sa mi s nimi, dobre, ja mám zase skúsenosti, ja čerpám hlavne z tých skúseností, takže oni sú mladí, draví, ale ja mám zase tú skúsenosť, takže je to také 50 na 50. Poďme na ďalší minulý rok, 2012 a ty si tam prehral titulový zápas s tým Tajčanom. Viem, že si dostal vtedy krízu. Vieš nám o tomto povedať, čo sa dialo, ako si ju prekonal a tak ďalej? Tak ja som v podstate vyzýval tajského bojovníka, toho Jocen Klaja, čo bol svetová jednotka a držal titul VMC, čo je najprestížnejšia asociácia v tom tajskom boxe. Znova by som to mohol prirovnať napríklad k fotbalu, ako Liga majstrov, tak v tajskom boxe je vlastne pás VMC. No a ono to tam bolo... A nie, že ja som mal krízu. Ja som v podstate týždeň pred, alebo dva týždne pred súťažou ochorel mal no som naozaj zdravotné e, problémy ako teploty a horúčky, nie že, ako, že by som bol nejako, nejako vážne chorý. No a ako vlastne ja som mal tie dva týždne nachystanú tú výkonnosť, som bol e, na vrchole, tak tým pádom ako som ja ochorel a musel som ďalej pokračovať v tej tréningovej príprave a najhoršie na tom bolo, že ja som tam vlastne musel zhadzovať aj váhu, ja som tam vtedy chudol 8 kg a naozaj ja som po, v podstate chudý a ja naozaj z tých 8 kg som nemal z čoho zhadzovať. V tej dobe sme o tom nemali absolútne žiadne skúsenosti ako teraz. V podstate ja som len jedol a, a snažil sa to nejako spraviť tú váhu. Že som sa postavil na váhu a že som sa takto vytrápil posledný týždeň a tým ako som do toho vlastne musel trénovať, tak ja som úplne padol na samé dno v tej pripravenosti fyzickej aj psychickej. No ale do toho zápasu som nastúpil tak či tak. No a ten zápas tak dopadol, že v podstate ja som nemal absolútne žiadnu energiu, žiadnu silu a od prvého úderu, čo som dostal, som v podstate inkasoval. Takisto som nemal vôbec silu na obranu a všetky, naozaj každý jeden úder, čo pre, mi prešiel cez ruky, tak som schytal a dopadol som tak, že som mal zlomenú sánku a naozaj som bol dobitý ako, fakt ako hruška. No. Ale <laughs> najhoršie na tom bolo, že som to potiahol až do čtvrtého kola nakoniec. Som akože bojoval, to srdce mi stále bojovalo. Hlava mi už hovorila, že naozaj už má byť koniec, ale to srdce ešte stále, keď som aj padol na zem, som sa postavil a stále som bojoval a potom rozhodca usúdil teda, že nemá význam pokračovať ďalej, že to je hazardovanie so zdravím a chvála Bohu ma nepustil ďalej už a v čtvrtom kole skončilo to trápenie a odtedy potom som mal taký ťažší rok naozaj, Psychicky som bol z toho na dne a potom som vyhľadal športového psychologa a začal som niečo robiť teda s tou hlavou, aby som sa naspäť vrátil do tých starých kolají, do, do tej výťaznej e, cesty, aby som mohol pokračovať, aby som raz ten titul mohol získať. A, a zmenil som teda hlavne v tom, že som začal pracovať s tým mentálnym kaučom. Pri takmer 100 zápasoch máš úctihodnú bilanciu pre iba naozaj 9. Ako sa ty ale vyrovnávaš s tými prehrami, pretože naozaj dlhú dobu neprichádzali, potom prišla jedna, potom naozaj zase séria víťazstiev, ale až v tých posledných rokoch sa ich zopár pár nazbieralo. Naozaj ako s týmito vecami pracuješ, ako si mentálne odolný? Vieš čo, ja som zo začiatku ja som to absolútne neriešil. Ja som ten šport v podstate robil, mňa to bavilo a mne to bolo jedno, či vyhrám, či prehrám. A samozrejme, že víťazstvo ma tešilo, ako veď ale tie sa prichádzali preto, lebo ja som makal, proste. Ja som na sebe ustavične trénoval, ja keď som chodil aj v podstate do práce, ja som išiel pred predrobotovú, som išiel behať. Vtedy sa trénovalo trikrát krát do týždňa. Vieš, teraz tí mladí trénujú 7 krát do týždňa dvojfázovo. Vieš, majú trénera na box, má trénera na thai box, má trénera na kondíciu, má trénera na to, vieš, má fyzioterapeuta, má proste má okolo seba tým ľudí, už bavíme sa o profi, hej. nebavíme sa o amatéroch, ale vtedy to proste nebolo, vtedy kámo, buď si makal, alebo si chodil trikrát do týždňa na tréning a bol si tam, kde si bol, lenže ja tým, že ja som na sebe, tým, že ja som chcel byť najlepší, ja som proste v hlave mal nastavenú jednu len vec, že ja budem proste najlepší. Ja som si nič iné v hlave nemal. No ja som proste chodil makať pred robotou, po robote, potom som išiel na tréning, ja som proste kopal do stromov, ja som sa dvíhal na stromoch. ešte tedy posilky boli, ale ja som nemal prachy, aby som si zaplatil trénera a išiel do posilovne. ja som išiel na strom a tam som robil zhyby. Odvázoval som kamene, behal som s zváťažovým zvest, vestov. a ja som, a tým pádom ja som potom išiel raketovo tak hore proste. Naozaj za mne nestíhal, ja som naozaj do tých fajtov naskočil a ja som to tam naozaj sekal rád rád doma a preto tá kariéra je taká, aká je. No to neprišlo samé, vieš, ako ľudia si myslia, že no ty si talentovaný. Možno som bol talentovaný, o tom zase nevravím, hej, lebo naozaj mne, keď niečo tréner ukázal, ja som to na druhýkrát vedel spraviť veľakrát lepšie ako on. Takže ako ten talent zjavne som mal na ten šport, že som sa v tom športe našiel, ale všetko bolo podmienené tým, že ja som vlastne v hlavu jasne nastavenú, čo chcem a za tým cieľom som si aj išiel. Hovoríš ako z veľkej knihy, ja musím povedať, že máš veľkú pravdu, veď sa hovorí, že talent je iba zlomok toho úspechu. Nad mentálnymi coachingami po kariére si nerozmýšľal takže že by si okrem toho, že si trénerom, tak budeš robiť takýto mentálny coaching. Určite by sa niečo také zišlo mladým ľuďom. 100%, ja už v podstate aj teraz, keď som sa pripravoval na tento môj posledný zápas, som brával mladých chlapcov, prvýkrát som ich zobral na jogu. Hmm. Prvýkrát robili dýchové cvičenia, mentálne sa snažili pripraviť. Takže ja určite to budem chcieť dávať do procesu tréningového, ja som to teraz v podstate posledný rok aj dačo vyskúšal na sebe a sám vidím, že čo to robí s tým telom, čo to robí s tou hlavou, to je niečo neuveriteľné, naozaj ja som do tých zápasov od, ja začal som to v podstate, keď som mal zápas s Igorom Danišom ešte na oktagone, potom som mal Rodnýho Paradizera a teraz v podstate Karvala. Ja som sa v tých zápasoch cítil tak, že kebyže ja toto viem pred desiatimi rokmi a ja začal to robiť, tak ja verím, že z tých deviatich zápasov prehratých mám možno len štyri, alebo možno len 5. Naozaj ja som sa cítil neskutočne dobre a určite to budem chcieť zapájať do tréningového procesu. Ja sa určite dotknem aj týchto oktagonových zápasov a tak ďalej, ale poďme na ten iný milník rok 2019 a po ňom si mal teda dvojročnú pauzu. Ten zápas naozaj tu, tu vlastne bolo to v Žiline, ak sa nemýlim, Áno. nevyšiel podľa predstav. Čo, čo sa stalo tam, ak nám to vieš opísať, pretože naozaj, ja som ten zápas pozeral, vy, vyzeralo to naozaj hrozivo. Vieš, okay, okay. to bolo znova také ťažké obdobie, ono v podstate to veľa ľudí ani nevie, tak ani to nemá skade vedieť a hlavne ja som to ani nikde nevrabil. Ja som, my sme tam mali veľmi ťažké obdobie, v podstate také rodiny, ja som mal vážne chorú maminu a ona vlastne tesne pred tým zápasom umrela a ja som vtedy bol aj na váškach, že ten zápas v podstate zrušiť, naozaj som nebol psychicky nastavený na nejaké boje, boje. Ale to je zase tá moja hlava proste, veľakrát som taký, že nedokázal som povedať, že, že nie, teraz, teraz do toho nejdem. Tým, že ten okruh tých ľudí v rámci tej bojovej scény je veľmi malý, v rámci Československa každý s každým sa pozná. Ja som hlavne typ človeka, že som väčšinou s každým kamarád, veľmi taký priateľský, jednozrný, tak ja som v podstate poznal aj toho organizátora v tej žiliny, ktorý to organizoval, ktorý mi veľmi pomáhal v tej mojej kariére. On naozaj mi dával zápasy. Každoročne som na tej žiline boxoval. To nie je samozrejme vec, že ideš takto boxovať, vieš, ty promotéri jednak musíš byť atraktívny, musíš dosahovať nejaké výsledky, aby si chodil na nejaké takéto veľké eventy, lebo ak nie, tak oni ťa zase nebudú volať, to nie je automatika, že ty ideš niekde boxovať na nejaký osvetový titul, to nie je proste len tak, to si musíš naozaj vybojovať tú možnosť a ja som bol vlastne držiteľom vtedy toho pásu, ja som ten pás obhajoval a kebyže nenastúpim, tak ja o ten pás prídem a tým by to bolo pase, vieš. Takže, takže som do toho zápasu vlastne nastúpil. Naozaj mladý Robin Chirit, skúsený bojovník v podstate všetkých tých bojovníkov, ktorí boli podobňou. On bol, nejaký, bol v top 10, on v podstate všetkých vysekal cez KO a dostal sa na dvojku a vlastne vyzýval ma o ten svetový titul. Takže vedel som, že to nebude teda prechádzka rúžovou záhradou s ním. Ale ako bol som nachystaný, len naozaj tá hlava nebola dobré a hlavne teraz to vidím, že teda nebolo to, to, čo, to čo som teraz sa dokázal pripraviť na tie zápasy. No ale išlo prvé kolo, druhé kolo, necítil som sa akože zle, naozaj ten zápas, keď som si pozrel a ja potom prebiehal celkom, celkom tak, že bol na váš raz hore, raz dole, nebolo to ani na jednu, na jednu stranu, že by vyhral jeden alebo druhý. No len potom v štvrtom kole prišiel moment, ktorý v podstate ja som nejako išiel viac do útoku, chcel som otáčať zápas, tie posledné 4. 5. kolo. No a tam vlastne som spravil chybu, že som troška tam prepadol a on vtedy tam naskočil také strihnuté koleno, kde ma rovno trafil na brádu. V živote by ma to nenapadlo, že naozaj niečo takú techniku dokáže spraviť, lebo ja som tiež dosť vysoký a nebol som nejako nízko, no ale tým, že je presne mladý, mal to natrenované, tak ma trafil tým kolenom. No tak som v podstate padol na zem. To zase hlava, srdce zase vo mne začalo všetko pracovať. Ešte by si mal stáť, ešte proste to skús. No a ja som stal na nejakých naše keď ma rozhodca počítal. No ale ja som bol totálne, totálne som bol v podstate hovoril, taký odborný nahúlený, sa hovorí v boxerskom, boxerskej terminológii. No a tam spravil obrovskú chybu potom rozhodca. Lebo väčšinou, keď ty dostaneš k knockdown a sa postavíš, tak rozhodca by si ťa mal posunúť dopredu a ty, ak si v pohode, tak prejdeš normálne. Ak si nahulený, tak v podstate ťa baká, ako keď ti vypiješ pár pív, ťa moce. No a ten rozhodca si ma neposunú. Ďalšia vec, ty by si mal si dať ruky hore do krytu, že či si teda schopný, pripravený na ten boj, on mi nedal ani tie ruky dole, a on hneď v tom, ako ja som stál na 8 povedal boj a ja vlastne ako som stál v tom rohu a takto som mal ruky tu dole, tak ten super prišiel a v podstate dostal som jeden úder rovno na bradu a bolo po zápase. Ale v tom zápase bolo vidno aj obrovskú ľudskosť, pretože jednak ty si veľmi emotívny ako človek, ale naozaj ten holandian Cirić sa rozplakal, keď videl, čo sa stalo. Ja som videl tie závery, že... Tak on sa hlavne rozplakal kvôli tomu, že získal ten svetový titul a že ma porazil KO, lebo, lebo vedel, áno. že toto nebude teda tiež jednoduchý zápas. Ale bolo vidno naozaj, že... Ale bol zpadal... ľudský, samozrejme. Presne, on mi aj potom písal, že či som v pohode. A tak takže po, aj v podstate po zápase ešte potom troška sme tam komunikovali, naozaj bolo... Ale vieš čo, ono zase naozaj už na tejto najvyššej úrovni tých chalani, ktorí naozaj dosahujú tie najvyššie méty, tie, zbierajú tie svetové tituly, mi sa ešte nestalo, že by niekto bol tam arrogantný a že by niekto... Či proste išiel ešte po zápase niečo, že čo, si chcel vyhrať a že mi nejako sa stával nejako povýšenecky. To sa mi v živote nestalo a nemyslím si, že to tak, uh, taký niekto aj je. Poďme to trošku odľahčiť teraz. Ja som si všimol, že ty máš množstvo tetovaní, ktoré by si tak vyzdvihol. Tie tetovania ináč tie začali vo veku v podstate neskôršom, nakoľko my boli doma zakázané, hlavne od rodičmi, ale tak ako keď som bol mladý, som ani nikdy na tým neuvažoval. Ale prvá kerka v podstate bola, keď som si dal Muay Thai, v podstate robil som ten šport, takže som tak chcel som to mať na sebe ako takú symboliku, ale určite najviac, najviac sú pre mňa kerky mojich detí, v podstate tetovanie Adamka, to je v podstate môj mladší, a tento len je Matúška, čo je starší a na nich som si dal uh, také poštárske štemple, že má, jeden mám homemade ako domácu výrobu a druhý mám holiday made, uh, to je dovolenková výroba, takže to sú také... Si to nemusíme si <laughs> všetci. Takže to sú také ako uh, pre mňa Príjemné a také okay, pekné fotky. No. Keď si spomínal teraz e, naozaj v tom postoji, že si sa ako keby nemohol dobre brániť a tak ďalej, naozaj ja si pamätám, ty si mal trošku iný štýl boja v tých začiatkoch, ty si bol silný v kopoch a tak ďalej však a teraz ja som si všimol posledné roky máš naozaj vražedný úder zo spodu, však keď si spomenieme ten octagonový zápas e, z, tak tam Zdanišom, si vybavil s Danišom, tak tam si super a vybavil veľmi rýchlo. No a to, som, to, som teda ne, to som nečakal, že to bude taká rýchlovka. No. Ak nám vieš teraz e, stručne z, zbilancovať, čo si zmenil vo svojej príprave a vo svojom štýle boja? Ono, vieš, to je e, bojový šport, to je v podstate, to je cesta. To je neni, že ty sa naučíš nejakú techniku a teraz v podstate budeš ju robiť stále dookola takisto. Vieš, to je v podstate cesta, na ktorú ty sa vydáš a ty sa vlastne celý život učíš. Celý život. A presne tamto aj ja vidím na sebe, že ináč som boxoval, keď som začínal, ináč som boxoval v polke kariéry, ináč boxujem teraz na konci kariéry, ináč by som boxoval, keď už je zostanem ďalších 5 rokov, ináč by som boxoval, keď zostanem ďalších 10 rokov. Naozaj celý život sa človek učí a hlavne v tých bojových športoch sa človek učí, jednak fyzicky, jednak mentálne sa úplne na všetko ináč pozeráš, ináč to robíš. Takže je to normálne prirodzená taká cesta, že ty sa vlastne vyvíjaš. Takisto, keď človek aj sa venuje v podstate iným veciam, dajme tomu pracovným, tak aj v tej práci sa človek vyvíja. Sú tam iné možnosti, iní ľudia, stretáva sa s inými ľuďmi a vždy naozaj človek napreduje. Aspoň by mal napredovať. Je najhoršie, keď niekedy... Človek nejako sa zaškatulkuje a teraz sa nepohne z, z tej nejakej škatulky a tam je zavretý. Treba otvárať všetky dvere. Treba do nich vojsť, nakuknúť, zistiť a presne to o, o tom je aj bojo, bojový šport. Takže, no, takže mňa hlavne teší, že teda, no teraz viac menej som v, trénoval tie ruky, takže ono možno aj týmto bolo, že som sa zameriaval viac na tie spodné háky. A, Snažil som sa ich teda vypilovať. E, začal som čítať jednu knihu, ktorú poradil tiež jeden bojovník. Volá sa to Kniha Piatich kruhu, je to viac menej o takých samorájoch. A tam tiež je povedané, alebo aj v podstate jeden z najväčších e, nejakých božo, športo, no športovcov, ale v podstate učiteľov bojového umenia Bruce Lee hovorí tiež, že nemal by si robiť milión kopov ale máš robiť jeden kop a milión krát a presne to som sa snažil aj ja v tej príprave potom spraviť, že som trénoval ten spodný hák naozaj milión krát, ja som si presil rameno, lakeť, zápestie, ale ten úder naozaj sa dostal do takého štádia, že keď som ho trafil, presne s tým Igorom, tak ten úder bol proste likvidačný. Že naozaj bol tak, bol tak vycibrený, bol tak zdokonalený tým, tým miliónkrát, ako som dobúchal do toho vreca, že bol likvidačný potom. Práve toto, čo si povedal, je možno práve tá mentalita výťazov, ktorá ich odlišuje od tých ľudí, ktorí sú ako keby priemerní. Tá schopnosť adaptovať sa na nové, naozaj človek, no. ktorý je zaškatulkovaný, nemá sa kam posunúť. Vesne, tak. Takže toto je klobuk dolu za takúto mentalitu. Tá ťa dostala evidentne aj tam, kde si. A ak si môžeme opäť zbilancovať, ale nedá mi to, spýtam sa predsa len ďalšiu otázku na odľahčenie. Máš priezvisko, aké máš a predsa len dokonca aj krstné meno, mali už niektorí ľudia pre tebou, ale ja si spomínam taktiež aj na futbalistu Ľubomíra Moravčíka, stáva sa ti často, že si ťa ľudia spletú? No, ale vieš, ako... Zo začiatku sa mi to ešte stávalo, keď som hrával ten futbal. Lebo ja som v podstate ešte stá... ten futbal hrával, ale len na takej akože miniligovej úrovni v rámci mesta s kamošmi. Tak tam e, tí ľudia z toho e, futbalového zázemia, tak tí si akože robili srandu so mňa. Ja. Ale ako náhle som už odskočil do tejto sféry tých bojových športov, tak tam, tam veľmi ľuba Moravčíka ani nepoznajú, keď ťa rád dvojnať. Rozumiem, lebo ja keď som sa pýtal v svojej sociálnej bubline, pýtali sa, koho budeš mať ako hostia, koho budeš mať ako hostia. vláda Moravčíka, oni, oni teda šport tak okrajovo berú, ale oni, to bol ten futbalista však. No, no, <laughs> A najpamätnejší zápas, ktorý si mal, ak si môžeme z, toho, z tej celej palety, pestrej, ktorú si mal počas kariéry vybrať. Tak je ich viac, ale vieš čo? Hlavne, hlavne prvý svetový titul, keď som získal v Hongkongu. Ako ten celý ten proces, ako, ako to prebiehalo a vlastne ako som tam, ja som tam letel sám každopádne, musím povedať, to bola sranda, lebo trénerovi sa vtedy nedalo, no a on mi povedal, no dostali sme ponuku, môžeš ísť boxovať o svetový titul do Hongkongu. Ja som vtedy možno nejakých 25-6 rokov. A no, tak nejako, no. Mladý chalan, no, ako ja som vtedy, no ja som začal 21 ročný a za 5 rokov som vlastne mohol ísť o svetový titul do Hongkongu, čo som bol najďalej tu, možno v Bratislave, vieš, že ja som v podstate nikde nechodil. Ale že musíš tam ísť sám, lebo mne sa nedá vtedy a ja vrem, ako tam ja pôjdem sám, takže No a ja som potom vlastne mohol som tam zobrať uh, kamoša s tým, že on, by si, on si bude platiť uh, letenku a tam bude mať všetko už v podstate hradené, bude tam akože so mnou. Tak ja som zobral kamoša zo sídliska, ktorý absolútne nemal šajnu o bojových športoch, no, absolútne žiadnu. A on, že dobre, daj ja poviem s tebou, ale on musel letieť ináč ako ja a tam, že sa stretneme v tom Hongkongu. No a ja som tá, uh, celá cesta tam, ja, lebo ja som nevedel dobre anglicky a v podstate naozaj som v živote takto ďaleko neletel. Ja som tam mal v podstate, letel som z Viedne, som išiel do Frankfurtu, z Frankfurtu som musel prestúpiť do Londýna, z Londýna do Hongkongu. Kámo, tedy by si mi nestrčil nič do zadku, akože to bolo proste zapotený Rúbsak som napríklad nahal v Londýne, lebo meškali lety a ja som si to mal na novo čekovať tú batožinu. Tu som nahal tam, ale nech som ja hlavne v, tom Hongkongu. Takže ten som, batok som ani nezobral ale som tam priletel, potom bátok mi ten kamož, to všetko sa to vybavilo, to im prišlo, no ale s tým kamožom v podstate my sme tam prišli, ja som, to, bol, to bola pyramída malá, takže som mal dva zápasy v jeden večer, v prvom kole som mal tajca, toho som knockoutoval v prvom alebo v druhom kole a vo finále som mal Rusa, toho som tiež zdemoloval a vyhodil z ringu a zrazu mi pripli pác majstra sveta v tajskom boxe, tak to bol taký moment, že to ja nezabudnem do smrti, ale hlavne tá cesta, no, to by som keby, že ti to to je najdlhšie, lebo naozaj to bola história, som to jedného času rozprával aj o Marcina, keď som bol neskôr večer, tento príbeh, tak ako sme sa nasmiali, ale to bol taký jeden z najsilnejších momentov tej mojej kariéry. A... Je ešte tá teda šanca, že ťa uvidíme predsa len v tomto rigu? Keď o tom rozprávaš, nechytá ťa tá nostalgia predsa len? Ešte každý deň, keď sa ráno zobudím a chytáš, teda, či, či to bolo správne rozhodnutie. Lebo naozaj sa cítim perfektne, ako fakt v tých zápasoch, aj ten posledný zápas, ono zase ľudia, že to je bola na jednu bránu. Ale ten super vôbec nebol taký, že, že by ho niekto len tak ľahko porazil. My s tým Karvalom máme aj úmysly, že ho znova pozveme na, na, na ten náš event. Tej, do tej váhy 77 a budeme vidieť, že on ešte narobí vietor, určite v tej váhovej kategórii. A či ešte bude zápas... Musím povedať, že nechcem, aby bol, hej, nechcem, aby bol. Chcem naozaj skončiť v tom najlepšom, skončil som v najlepšom, myslím si, že som predvedol najlepší výkon, aký som mohol. A čas ukáže, že čo bude určite teraz nedokážem povedať, že ešte pôjdem nejaký zápas. Ja to skôr cítim, že nie. Lebo myslím si, že to rozhodnutie, ktoré som spravil, je správne. Tak to cítim momentálne teda. Osobne verím, že toto nie je naše posledné stretnutie v podcastovom štúdiu. Ja budem dúfať, že sa takto možno o rok stretneme a budeš napríklad rozprávať o svojom stom zápase. Kto je? Ja, a nelen ja, ale naši diváci budú určite optimisti a budú dúfať, že sa ešte vrátiš. Možno moja posledná otázka, predsa náš podcast sa volá V pozadí úspechu. Čo sa teda skrýva v pozadí úspechu Vladimíra Moravčíka? Tak nič sa neskrýva, vieš. Bola to v podstate cesta, na ktorú som sa vydal a, a povedal som si, že chcem byť v nej najlepší a robil som všetko preto, takže není v tom nič zložité, tajné. Je to v podstate len, je to podľa mňa hlavne to srdce, že, že som vždy chcel niečo dokázať a vždy som na sebe pracoval, nezlomili ma, prehry nezlomili ma odhováranie, alebo v tej dobe, aj keď som išiel prvýkrát do Tajska, keď som to povedal doma rodičom, tí o tom nechceli ani počuť pred 20 rokmi, vieš, sa nehlietalo ako teraz. A ja som vlastne pracoval v jednom e, nemenovanom reťazci a bol som na 6 rokov, a ja som popri tých 6 rokov trénoval, zápasil, ja som v podstate normálne chodil do roboty no a jedného dňa som povedal doma rodičom, že mama, ja idem skúsiť tú cestu, proste darilo sa mi, vieš, akože ja som bol úspešný, ale tak som vtedy tak nebral, že ty môžeš niečo s tým dokázať, môžeš byť majster sveta a neviem čo, keď som to ja rozprával doma, tak dobre môj, veď jasné, športuj, všetko super, ale v živote, že niečo takéto sa môže do, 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 dokázať. No ja som tedy potom, to bola taká ako dlhodobá vojna doma, nie že vojna, ale tak také prehováranie rodičov, že aby mi teda pomohli finančne, lebo ja som tedy nemal prachy, vtedy letenka stala cez 20 tisíc, ale potom na veľa, na veľa teda, že hej, ja som vtedy odišiel na pol roka do Tajska trénovať, zápasiť a to bolo také tiež, že v podstate som si išiel za tým svojím snom, že som to mal v tej hlave stále nastavené a dá a sa povedať, že som to dokázal. No jednoznačne, ale predsa len ti dám ešte doplnkovú otázku. Jedna vec je, rodina, odliadnúť od tohto, keď ti neverí masa ľudí, dnes tí ľudia na internete sú akí sú, ako sa ty vysporiadávaš s internetovým hejtom, prípadne či si sa s ním stretol, ak áno teda, ako sa s ním vysporiadávaš? Musím povedať, že ja som sa teda stretol s ním až skoro ani vôbec by som povedal, možno aj tým, že, že ja som teda nezápasil v, v tých dobách, ešte keď bol Instagram, Facebook, v podstate ja som spravil teraz nejaké tri zápasy, štyri. Keď to je uh, taký boom okolo tých bojových športov, uh, všetky boli výťazné, tak veľmi toho hejtu asi nebolo. Vieš čo, my sme ako národ taký, no vieš ako, keď sa darí, tak naozaj uh, každý fandí, keď sa nedarí, tak uh, každý zatracuje. V tomto sme my taký veľmi nešťastný národ, podľa mňa. Nevieme sa mi vôbec tešiť jedno, jednak zo života, nevieme si dopriať úspech, naozaj každý každému závidí, ja som z tohto taký vždy nešťastný, že my sme takýto národ. Ale ešte to je možno aj tým, že my sme odjak živa boli vždy utláčaní, podľa mňa, vždy sme pod niekoho patrili, my sme nikdy neboli národ taký, že sebestační, že sme si povedali, že my sme Slováci a ideme, my si to budeme takto robiť vždy nás niekto proste, ak nás nie maďari, tak vždy sme pod niekoho patrali, takže patrili. Takže podľa mňa to sú dôsledky také dlhodobé v tej našej mentalite. Takže budeme musieť popracovať na tom, začať dýchové cvičenia, meditácie, aby sme troška do seba naliali viac pozitívnej pozitívne energie, aby sme sa naozaj začali viac tešiť z toho života, lebo je a my to. s týmto pozitívnym odkazom skončíme našu reláciu. Vladimír, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si dnes prijal ďakujem, moje pozvanie. Aj. A ďakujeme aj vám, milí diváci, že ste nás sledovali a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.